Pán tréner, v piatok ste absolvovali zápas v Prahe proti družstvu DHC Slavia Praha. S akými očakávaniami sme cestovali do hlavného mesta Českej republiky? Tak hlavne, aby sme tam zabojovali, zahrali si dobrý zápas s kvalitným superom a ja som dievčatám veril, že zabojujú a podajú výkon taký, za ktorý sa nebudeme musieť hanbiť. S tým, že samozrejme som aj chcel si vyskúšať, že prvýkrát do zápasu nastúpila Natália Seková a Vanessa Matejková, tak som rád, že si to trochu vyskúšali, aby sme, som vedel, ako s nimi môžem počítať do ďalšieho zápasu na budúci týždeň proti Bánovciam. Úvod zápasu, respektíve prvých 15 až 20 minút, sme boli superovi viac ako vyrovnaným superom. V čom vidíte zlom tohto dobre rozbehnutého zápasu? Tak prišli trošku, sme tam spravili pár technických chýb, ktoré v podstate rozhodli o tom, že nám z rýchlych útokov dali góly. V prvom polčase sa nám nedarila nejak obrana s tým, že by sme pomohli golmankám, v podstate čo na nás vystrelili slavistky, tak to nám to tam padlo, takže možno aj tento rozdiel. V druhom polčase sa to samozrejme trošku zlepšilo, otočilo a to už sme ale proste nestihli ten náckok a tú ich hernú pohodu trošku ustrážiť. Čo budete svojim hráčkám prizvukovať nasledujúcich zápasov? Tak hlavne to, aby makali tak, jak teraz na Slavii. Proste ten výkon bol super, celý kolektív bojoval. Budeme sa musieť vyvarovať nejakým tým technickým chybám, premieňať šance a potom si myslím, že už by sme mali začať aj vyhrávať.